Áno, a trochu sme ho vyfešákovali, keď je už ten drsný reper z ulice. Ale drsní budeme aj my ako nekompromisní čašníci. Sledujte to. Môžeme nejako? Mohol by som si... Asi nie, ak by vám to nevadilo, pretože to sme si objednali my. Prosím vás. Áno? Mohli by sme nejak... Prosím vás, môžem vás poprosiť, aby ste odpustili tento podnik? Nie, ja som si tu sadol po Buďte taký dobrý. Buďte taký dobrý. Môžem vás poprosiť? Ospravedlňujem sa vám. Pane, poprosím vás, môžete opustiť túto reštauráciu? Nech sa páči. Ospravedlňujem sa veľmi. Čaute. Prosím vás, môžete odísť, môžete opustiť tento podnik. Prosím, haló. Prosím vás, buďte takí dobrí. Von. Nejdem von. Choďte von, opustite tento podnik. Buďte takí dobrí. Nejdem von. Môžete opustiť. Ja nevidím odtiaľto. Marcel! Marcel, poď sem! Čo sa deje? Vyhoď Zase ho. si tu? Prosím ťa, zober si tie veci a vypadni odtiaľ. To som dneska dvakrát vyhodil. Nejdem. Vážne. Choďte odtiaľto preč. Choďte odtiaľto preč. Zoberiem ti to haraburdy. Von. Ja nevyhádzuj mi to! Nech sa páči. Choďte von. A už sa nevracajte. Ospravedlňujem sa, dámy a páni. Posadajte si, už sa to nestane. Vyhodil som ho, všetko je v poriadku. Pokračujte, prosím. Ďakujem. Raz. Ja viem, že ma nenavíte za to, čo sa stalo, ale ja som Kali. Som pripravený na hejt, od mala už viem, že ten úspech si bere svoju daň. Čím viac sa približuješ svojmu cieľu, tým viac máš na sebe rán. Dole pomôže ti s radosťou, pretože máš niečo, čo on by si prial. Je len málo tých, ktorí stoja pri tebe, keď pri hlave máš nabitú zbraň. Zdravíme všetkých. Ľúbil sa vám náš prank, tak potom sa vám bude ľúbiť aj súťaž, ktorú... Počkaj, čo robíš? Že končím show. No dobré, ale show predsa končíme stále my s Marcelom. My sme Fernečtok Pranksters, nie ty. Mám začať repovať? Né. Napíšte nám do komentára vašu najobľúbenejšiu Kaliho pesničku. A ste v hre nie len o Fernečtok Citrus alebo Cranberry, ale aj o Kaliho najnovšie CD. Čaute! Čaute.